Nie je to jednoduché. Každé ráno ten istý kolotoč. Ale čas beží a ja s ním. Už dávno nie sme na prvom mieste. Hektické rána na dennom poriadku, raňajky, 10, obliekanie, škola, škôlka, klasika. Potom všetko mám pocit, že už viac v tento deň nezvládnem. Poznáte to, s tepom 140 sa presúvam do práce. Škôlka, obed, uložiť Leona, potom Timon, tréningy, varenie, upratovanie. Niekedy mám pocit, že deň má len zo pár minút. A presne vtedy je najľahšie si povedať: teraz nie je čas na mňa. Ale ak chcem byť dobrou mamou, nemôžem zabúdať na seba. Stačí len jedno rozhodnutie, jeden moment, kedy si povieš: idem do toho. Toto je môj comeback. Buď trpezlivá a ver si. Postupne to dáš. Nemusíš mať viac času. Stačí, keď si ho začneš pýtať aj sama pre seba. Tak čo, ideš do toho s nami?